Dobrý večer, dobrý deň, dobré ráno, krásny život, krásny deň a krásne bytie ako také prajem všade na celé územie Slovenska aj kade tade, de nás počúvate, milí kolektív priatelia, zdravím vás pri ďalšej sídzej najnovšej epizódke spoza piva nebolo by to ono, nemohli by sme sa posunúť vlastne vôbec nikde, ak by som tu bol iba sám, ale presne preto chcem privítať môjho dnešného hostia, ktorý je Samko, a.k.a. inlineový majster z medzinárodného maratónu Mieru v Košiciach, takže veľkým aplausom, ktorý teraz robím, že vítam medzi nami Samka, Samko, čau. čau, čau, ďakujem veľmi pekne, ešte si ma privítal aj hostia, tak toto sme tu už dlho nemali. No je to tak, je to tak, v Košiciach máme za sebou maratonský víkend, Vždycky sa na to všetci Košičania aj e, obyvateľe prilahlých obcí veľmi tešíme, lebo je to veľká udalosť, taká infoška, kto by nevedel, je to najstarší maratón v Európe, druhý najstarší na svete, takže fakt, že veľká vec, veľká vec. A každým rokom to je väčšie a väčšie, no a hej, tak ja, som, ja mám za sebou jubilejný 10. štart na Inline Core takže tiež som si to veľmi užil. No a už som si aj to napríklad, že Košice v sobotu zdolali doma Ružomberok, dva zápasy pod novým trénerom v lige, 6 bodov. A horná šestka, tak krásny víkend za sebou, ešte k tomu prirátame výhru Liverpoolu. Naozaj som sa veľmi tešil na toto nahrávanie, že bude také pozitívne. Preto som ťa uvedol ako hostia, lebo ja mám úplne pocit, že ty máš za sebou jeden z najkrajších víkendov v tvojom živote. V rámci, myslím, okrem samozrejme toho víkendu, kedy sme sa spoznali, alebo kedy si mal svadbu a také iné veci, ale z tých takých akože, športovo achievementských fanúšikovských záležitostí, naozaj, ten, tej Košice to je obrovská náhoda, že vyhrali. <laughs> ale... <laughs> <laughs> Uh, ale nie, gratulujeme teda Smetanovi, ktorý bol vykartovaný, ako som videl v zábere zápasu, tak bude ma zaujímať, že ako si to videl ty, ten zápas, ten priebeh. Takže hovorím, super, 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 ja som to šťastne mal, Bayern uh, mal veľmi turbulentný zápas, ktorý som si veľmi užil, neužil vlastne v vrti Frankfurtu, takže bol to 3-3 napokon, ale vraťme sa na domáce trávniky a čo tej košice? No len aby sme ešte boli toto úplne presne a korektní. 97 kamaráti už sa to blíži, čiže teraz máme epizódku číslom, s číslom 97. <kým> Krásne sa to Bež počúva. To je, to, je, to, je, to je hrozné na tom, keď necháš úvod mne, že ja nikdy nepoviem počet epizód. Raz som povedal, ale vidíš, že odtedy som v tomto veľmi nespoľahlivý. Hej, ja si potom vždycky poviem, že v tom môjom prvom stupe to poviem a teraz som zabudol, ja nevadí, sme si kvit. Uh, no Košice, tak išli sme tam s malou dušičkou, tak ako vždy dá sa povedať, že každý bodík, ktorý sa uhraje dobrý, No ale úvod ako z vekej knihy, fakt, že prvý počas Košic bol famózny a k tomu vlastne že boom 1-0, druhý gol rýchly na 2-0, ktorý nakoniec bol teda zrušený varom, keďže neviem koľko minút pred samotným gólom sa udial faul na druhej strane a, ihriska, a nakoniec sa teda Košice aj tak dokázali dať gól na 2-0, nakoniec prišlo ďalej ku, karte, ku červenej karte, kedy útočiaci Niarchos už išiel teda mohol ísť sám na brankára, posledný obranca ho stiahol celkom takým wrestlingovým chvatom za krk dole, čiže videl rovno Redku. No a tak sme sedeli, už oh, išiel polčas 2-0 Košice, vieš, Redka, Ružomberok, povieš si, a oh, všetko, super, paradička, a nado mnou chlapec hovorí, Ružomberok zahral a roh, že teraz dajú gol. A hovorím, eh, to si nemal povedať, ne? jak to môžeš povedať, bum, chápeš, nadstavený čas, už minútu nad nadstavený čas sa hralo, bum, jasne, 2-1 gol. No a výsledok sa potom už nemenil, Košice vyhrali 2 na druhý polčas bola trapenka fakt, že keď si povie, že Brúžom Berok, aký defenzívny futbal dokáže hrať, ako ešte hral, keď ich bolo 10, naozaj hrali nebezpečne na protiútoky, hrozili takmer z každej štandardky, ktorú mali a mali fakt, že veľmi veľa nepríjemných štandardiek. Takže Košice môžu byť určite radiť za tie 3 body a no Smetan na konci úplne stlat, stratil hlavu, takže bol vykartovaný a no nečudujem sa mu, hej, pre to nebol jednoduchý zápas, Košice si to užívajú. Čiže, vieš, videli sme s tropkou, ako to vyzeral prvý zápas pod novým trénerom, potom Košice udierili takú výhru vonku v Banskej Bystrici, to ja som to pozeral, a fakt, že Košice v desiatich hráčoch dokázali otočiť zápas a vyhrali, no a teraz vyhrali druhý zápas ligový pod novým trénerom, takže Košice šlapujak hodinky vočovaj. No ale akože riadne emočný roller coaster, ak sa hovorí, tí košice predvádzajú, ale inak tá Bystrica a košice to je voľa ako zakliate, lebo oni tam, tie si pamätám, na jar tam tiež ne, vlastne vzali body, čím vlastne rozhodli o tom, že teda Bystrica nešla do hornej šestky, takže teraz si to kvázi prišli opäť len vziať ten tak pomyselný triumf, no Budeme držať palce Košice, Bavili sme sa o tom aj v predošlej epizóde, ktorú si určite po dopočúvaní tejto chote tiež vypočuť, kde sme sa bavili presne o tom e, pánovi Smetanovi a o tom, čo všetko môžu Košice pod jeho vedením dokázať, respektíve k môžu dojsť. No a mňa bude veľmi zaujímať, čo môže... Pre akým tá, Smetanovým? Ako sa volá? prečo som povedal Smetana? Prečo som Smetana? Je... A dní, dneď... no, ale je taký tréner, no pre český, uh, Bože, no a čo? Mm. No tak som sa pomýlil. Kriste, páň... Nie, pardon. Veľký kiks. Ale ja pozerám teba, že ak na mňa pozeráš divne, že čo nejak som dneska akože fešak alebo niečo. Ale asi to nebolo preto, bol preto som sa pomýlil, teda pardon, faktografia románsku hravy, teda tréner Košic. Bavili sme sa o tom, čo Košice môžu, ale aj pod smetanovi môžu Košice niečo dokázať, vieš čo. Vôbec to nevadí, takže... Ne, dobre, každopádne túto tému už necháme, budeme Košicom držať palce, ty asi viac trošku... A ja si slovo. Hej, lebo aby si sa nezamotala, keď je táto epizóda o mne, keď si to tak dal na úvod, poďme ešte k tomu Liverpool na chvíľku, lebo veľmi sa mi páči jedno vyjadrenie, ktoré dal uh, slot. Uh, tak hej, krútiš tu očami, ale Liverpool uh, je pred reprezentačnou prestávkou prvý v tabuľke zo 7 odohraných kôl vyhrali 6 zápasov, len jediný jeden z doma s Nottinghamom, k tomu, čo tomu sa nebudeme ani vraciať. Ale Liverpool je prvý v tabuľke. No a neviem, či to bolo ešte pred tým zápasom vykedovým s Crystal Palace, ale myslím, že áno, kedy v jednom rozhovore teda nejak naznačili novinári, že áno, že Liverpool zatiaľ liete, super výhry, všetko, ale že teda že hrali ste proti viete asi ako, akým tímom a on, že áno, vieme, že Nehrali sme ešte proti žiadnemu týmu z hornej polovičky tabuľky a taký koment po tým, kamarí, dešak ste vyhrali na Old Trafford a ja si hovorím, mm, toto je akože mentality beast, takže hej, hej, akože už ani túto sezónu neberieme ako Manchester United, ako tým z hornej tabuľky Premier League, takže tak trošku som si chcel podpichnúť a dať do témy Liverpool. Vieš, ja nemám problém samozrejme sa o Liverpoole baviť. Mňa nekad zaujalo to, že konečne, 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 kodokedy, jak povedal prezident súčasný, teda skoro, že už konečne sa prestali písať tie články, že Liverpool nikoho nekúpil a teda zostúpi do druhej ligy a rozpadne sa klub a môžu predať štadión a nič sa v živote už nestane pekné, lebo Liverpool nikoho nekúpil. Som si spomenul na presne tú paralelu s Tottenhamom, ktorý si držal viac ako 3 sezóny, alebo viac ako 5-6 prestupových doj boli bez posily, pretože si dokázali udržať práve ten svoj kader, to sa podarilo aj Liverpoolu predali iba hráčov, s ktorými neratali, s ktorými vedeli, že majú za nich náhrady. Keď si teraz pozrieš ich základnú zostavu, ich hlavičku, je to vybalancované, je to vyrovnané, je tam dobrá kvalita, vedia to porotovať, vôbec nemajú podľa mňa problém ten kader preskladať, respektíve majú hráčov, ktorí sa až tak, chvála pánu Bohu, nezra, ne, nezreanievajú. Takže toľko zase ja do Liverpoolského okienka. No a ja by som si tiež zobral rád slovo pri Bayerne, ale... No. Daj, da, kľudne, ja ti dám aj priestor povenovať sa Bayernu, ale povedal si slovné spojenie, že nezostúpi do druhej ligy. A vieš, to ešte nezostúpiť do druhej ligy? Vyzerá to tak, že Manchester City, lebo úplne, že hot, hot novinka z dnešného dňa, keďže to nahrávame v pondelok večera, už o hodinku vidie táto epizóda, tak fakt najnovšia informácia je to, že Manchester City sa podarilo čiastočne zvýťaziť tých všetkých ich nejakých finančných oných problémoch, a zatiaľ čo Evertonom a ostatným tímom odpočítavajú 12,5 tisíc bodov za každý finančný priestupok, tak Manchester vyhral v niektorých z týchto uvedených problémov. Takže vyzerá to tak, že Money Rules. No a teraz všetci budú, nikto to nečakal, to bolo tak nečakané, prosím ťa, ja, sme som veľakrát, ja som sa vyjadril vtedy určite takisto, teraz, že neveril som tomu, že by to malo mať nejaký vážnejší postih pre City a vidíme, že teda to ani nemá žiadny vážnejší postih pre City, teraz zatiaľ a už neverím, že veľa, keď dostanú nejakú pokutu, tak pre nich je pokuta, ako keby, vieš, no, ja neviem, tak pre teba zaplatiť 10 eur, proste vieš, parkovné, teda pre mňa, alebo ty má samozrejme oveľa viac peniazy. <laughs> Ale ú... Uh. <laughs> <laughs> ja som chcel k Bayernu poradiť iba jedno meno a to je Michal Olize. Proste to je tak exceptional hráč, to je tak skvelý futbalista s takou víziou, s takým ťahom, s takou... Uú, bože, akože on keď raz ja mám vpredu, to je budúcnosť všetkého krásneho, čo sa na travníku viediať. A ja som extrémne vďačný za to, že ho Bayern kúpil. A kompani má veľmi, veľmi, veľmi dobre rozbehnutú tú projektovú nejakú celú vec a tú sezónu. Aj keď remizovali s Frankfurtom, tak treba dodať, že Frankfurt má asi najlepší vstup do uh, sezóny, asi možno aj v histórii klubu. Majú naozaj taký ten vibe, ktorý môže samozrejme pomyselne niekedy skončiť, ale to zase... Uh, nechcem akože byť zlý prorok, ale že nie je to nejak tak, že hrali naozaj prvé Bayern vyhrával, potom Frankfurt otočil, potom zase Bayern otočil, potom Frankfurt dorovnal, 95. minúta proste, hej, Omar Marmúš, úplne prepnutý egyptský futbalista, ktorý teraz naozaj má brutálne štatistiky a včera mal takú chuť hrať a tak behal a taký bol šikovný, že naozaj môže Frankfurt byť kľudne nejaký Leverkusen Projekt 2 na, na ten štýl, pretože majú dobrého trénera Dino Topmiller majú veľmi zaujímavý káder, ktorý je fakt tak vybalancovaný, kto trošku, koho trošku zaujíma ten nemecký futbal, dobre a čože nikoho. Tak každý z tých ľudí si môže pozrieť ten káder Frankfurtu a zistiť, že aký majú hráčov. Väčšinou sú to mladí, behaví hráči, draví, naozaj takí ešte neokriesané talenty, takže teda tak diamanty. Verím, že to môže byť celkom zaujímavá sezóna opäť toľko k mojej opušťačke z Bundesligového kabátu. Spoza piva vzniká aj vďaka nášmu partnerovi, pracovnej agentúre Areon, ktorá prináša ľuďom príležitosti uplatniť sa v Nemecku v prestížnych spoločnostiach a to aj bez znalosti jeho jazyka. Keď sme si pred e, nahrávaním teraz sme si písali, nie, že čo by sme ceca mohli prebrať, no tak v jednej správe si tam spomenul, že zápas Slovan Bratislava vs. Manchester City. Kamoško, jednak si už ani nepamätám, že sa to hralo, lebo sa mi že to bolo pred mesiacom. A možno, že by som sa aj nechcel vyjadrovať tak k samotnému zápasu, ale mám tu na teba takú zaujímavú otázku, ktorá ma zaujíma tvoj názor na to, lebo dnes sme na Brosporte, kto by nevedal brosport.sk, dnes sme tam vypublikovali článok, v ktorom sa pýtame, že ako by dopadol zápas vymyslený, v ktorom by Slovan nastúpil s plnou jedenáctkou, bez akýchkoľvek zranení, aj s celou lavičkou, všetky striedania, a nastúpil by proti Manchesteru City, rovnako bez akýchkoľvek zranení, ale, ale City by hralo celý zápas v deviatich hráčoch. Ako by tento zápas pre teba dopadol? Akože bavíme sa, že Brankar a Osmi v poli? Áno, ako keby s dvoma redkami hrali. Ako no, zase uh, to tak význe, ale za mňa uh, to, ako vie City pod Guardiolom ovládať hru na ihrisku a ako vedia mať dominanciu, tak keď sú v plnej parade, tak vidíme, že nemá šancu vlastne im loptu zobrať alebo hrať dlhšie s loptou. A čím ich je menej, tým sa samozrejme tvoja šanca nejakým spôsobom zvyšuje a ich trošku znižuje, ale ja si myslím, že oni sú natoľko dobrí, že keby oni dali naozaj tých najlepších hráčov 8 do poľa, tak by ten zápas určite vyhrali tiež, podľa mňa, a možno aj nemenej rozdielným výsledkom. Práve, že bol nervózny a dostal by redku. <laughs> určite nemyslím, že by to malo mať nejaký postih pre City, že by nedaj Bože riskovali to, že by ten zápas remizovali a prehrali. Či, akože či čo, či čo. No, vieš, napríklad aj Košice hrali ten druhý polčas proti oslabenému Ružomberku a nedokázali sa presadiť, aby som povedal, že Ružomberok bol ešte nepríjemnejší a nebezpečnejší. A ja súhlasím s tvojim názorom, mám veľmi podobný, a teda, že City by to aj tak uhralo, asi by inkasovali a neišli by z toho zápasu s čistým kontom, ale vyhrali by. A, ale zaujíma nás aj názor vás, všetkých ostatných, lebo verím, že ich máte rôzne a rôznia sa, takže kľudne nám napíšte do dm alebo priamo na brosporte do komentáru pod článok môžete napísať, že čo vy si myslíte, že ako by tento zápas dopadol a myslím si, že tam môže vzniknúť celkom zaujímavá debatka. Vieš to, mňa, mňa to tak napadlo, že keby že sa opýtaš, že hrali by v plnej sile, ale Haaland by mohol hrať iba hlavou, alebo ja neviem, že De Bruyne by mohol kopať len proste petičky, hej, a nahrávky, alebo neviem, tak vtedy si povieš, no, čo okay. to Ja som raz písal na Brosport, nepamätáš si inak, brosport.sk, to je tak banger portál, priatelia, že kto to nepozná, okamžite tam nabehnite, a keď tam lejte ešte moje staršie články, aj samkové, aj kade koho, takže je to naozaj skvelá, skvelá vec. Ja som raz písal na Brosport, možno aj 5 rokov tomu už bude, kamaride, že koľko golov by dal Messi za rok, ak vyhral v štekľoch. To si pamätám, že to som tiež by za takúto úvahu. A tam som potom dostal taký náklad od jednej ženy, ktorá mi začala písovať, že... A aké štekle myslíš, také henté, ihličky, solničky... Uh, so, a ja, že... Fúha, uh, že tak, takto hlboko som do, do toho nešiel. Každopádne to bola taká úvaha, vieš, taká, že kebyže im povieš, že hráči City budú hrať a ja neviem, proste, vieš, v Papučiach, tak vtedy, teoreticky vzaté, ale vieš, keď si fakt porovnáš postav si hráča Slovana a oproti nemu hráča City a o koľko tried je ten hráč lepšie na tom. Vieš? A vieme, že hráči City vedia hrať všade. Útok vie hrať v obrane a zaloha vie hrať v útoku a naopak. Takže čo ešte z tohto zápasu je naozaj také niečo na zapamätanie sa hodné, je teda ukončenie kariéry Vládka Vajsa, mladšieho. Takže toto cestou pozdravujeme do mediálneho týmu Eška Slova Bratislava za veškerú podporu, ktorú ste nám vyjadrili. A Vladkovi prajeme v ďalšej kariére veľa, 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 veľa sil, radosti, šťastia z života a zdravička. No, si zober, že aký musí byť frajer, keď tvoj koniec kariéry oznámi Pep Guardiola na tlačovej konferencii, lebo... No, to som si teda úplne že istý, že tomu bolo povedané v nejakej confidentiality, v nejakom pozápasovom rozpoložení a rozcítení a on to vlastne frkol na tej tlačovke, že no však jasné, že ja viem, že končí a všetci boli, že what? Takže potom sa čakalo dlhé dni na to, že či Vladko niečo oznámi, nakoniec to teda oznámil klub na svojom oficiálnom webe a teda, že áno, Vladko končí a teda už ho na trávniku, teda nie, ešte ho na trávniku uvidíme na rozlúčke a s týmom ostáva, bude s ním trénovať, bude tam fungovať ako nejaký mentor ale ako teda on sám povedal a jak toto sprostredkoval klub, tak už týmu podľa jeho som nemá čo ponúknu, ja dúfam, že to správne parafrazujem, a teda, že to zranenie je naozaj tak limitujúce, že sám vyhodnotil, že, že asi ten zápas s Manchesterom City bol jeho posledný, no ale určite som si istý, že sa môžeme tešiť na ešte veľkú, veľkú rozlúčku, ktorú mu pripraví El Chapo s ostatnými marketérmi uh, a, a, na tehlnom poli to ešte vlastne bude veľká paradička. No a keď už sme teda pri tom tehlnom poli a už to aj teda v tejto epizóde padlo slovo alebo slovné spojenie, že reprepauza, tak počúvaj, že čo by sme to boli my zač, keby že sme tu na nerozoberali nomináciu, tak poďme na to, pretože tento týždeň nás čaká zápas na tehlnom poli proti Švédsku, Budúci týždeň v pondelok nás čaká vonkačí zápas proti Azerbajdžanu. Ako hovoríme, je to Liga nádorov, názorov a národov. Takže poďme sa pozrieť na tú nomináciu a ja rovno začnem s hráčom, ktorý tam je premiérovo, ktorého tréner Kalcona povedal, že ho chce vidieť na pozícii tu, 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 ako inej než pravého obrancu. Je to Timotej, krásne meno, Timotej Hranica, 19-ročný pravý obranca zo so Žiliny, ktorý počas tejto sezóny začal nastupovať za Ačko. No a začal nastupovať takým spôsobom, že si ho všimol aj reprezentačný tréner, zavolal ho na zraz, no a aj keď vieme teda, že nenastúpi do žiadneho zo zápasov Ligy národov, tak bude, bude na tom zraze, bude tam trénovať a bude sa ukazovať reprezentačným trénerom, takže chcem vedieť tvoj názor. Ja som išiel ešte povedať to, že my keď vieme, že sa blíži nahrávanie a je to nejak veľmi tesne po, respektíve prejde, alebo nejakým spôsobom okolo tejto reprezentačnej asociate, asociačného termínu, tak mám pocit, že my sme také dva psyky proste, vieš, čo sa tak na brane čakajú, domov, že na kým sa opne nahrávanie, takže, no, ako som ti uvedol, mám pocit, že naša repre nepozná hranicu. Everybody. No, ja keď som toto videl, že ide tento mladý futbalista, čo je super a ja mu držím palce, je to krásny, krásny počin, každého sa nehrá za repre. Ale keď som potom toto čítal presne, že chcú si ho vyskúšať na mieste pravého brancu, pretože potrebujú pravého brancu, tak som bol taký, že... <túrť> Vieš, že ma to tak boli uh, niekde pri srdiečku a na to je, že vy, ktorí nás počúvate pravidelne, presne viete, že čo je naša uchylka. To sú útočníci z Banskej Bystrice, FC Košice a práve obrancovia Slovenska. Naozaj je to žiaľ Bohu tak, alebo teda chvála Bohu, záleží od uhla pohľadu alebo uhla pohľadu že my si tu v každej jednej epizódu, keď tu není host, ale aj keď tu je host, tak si stále my dvaja hovoríme, no vieš čo, a Pepo Kovačík, a Kmeďko, a Míšo Tomič, a toto, a Ježiša, to oni by mali hrať tam hore dole a je iba jeden z nich je nominovaný a aj tak pravdepodobne s, neviem koľko priestoru dostane a tréner Carlsona napriek tomu skúšať ďalších hráčov, ktorí sú vôbec neoprobovaní a e, chcú ich, chce ich nejak vidieť, čo samozrejme nie ich vina, akože super, no len je to za mňa, ja neviem, extrémny bizar to je pre mňa proste, že hráč, ktorý naozaj má minimum skúseností, jasne, že ako ich naberie inak jak takouto, takouto, skúsenosťou rovno, ale ja neviem, ja, ja neviem, no. A to, aby ste pochopili, to absolútne nie je žiaden hejt z našej strany, smerom ku hračovi Žiliny, len e, akože taký konsenzus ide z našej strany, že na tú pravú stranu našej obrany sú podľa mňa že vhodnejšie voľby a ešte keď si prečítam, vie, alebo som počul to vyjadrenie, že no, zavolali sme ho, lebo je to jediný spôsob, ako zistiť, či má hrač potenciál a si hovorím, a, a tie, tie, ostatní ich nezavoláš, aby si zistil, či majú potenciál, alebo že Čože on má 19, aj oni mali 19 a neviem, taký som z toho trošku ani nie, že sklamaný, lebo je to hráč z našej ligy, je to mladý hráč, je to skvelé. E, škoda možno, že nezasiahne do tých zápasov, ale určite už len to, že bude možno nejaký týždeň s reprezentáciou, mu dá obrovsky veľa a potom vieme teda, že sa pripojí k reprezentácii do 21 rokov, kde má veľké úlohy. Takže seniorská repre asi bude čakať podľa toho, ako sa ukáže teraz trénerovi, asi aj aký je človek, aký, je pracant a tak ďalej. Ďalší post, čo môžeme prebrať, je brankársky post, lebo Heco Dubravka sa zranil veľmi nešťastne, neviem, či dokonca jeho prvý štart za ňu túto sezónu a rovno sa tam veľmi nepríjemne zranil. No a čo my sme preberali presne v poslednej epizóde, kde sme rozoberali nomináciu, tak bolo to, že ako si môže repre tréner dovoliť nezavolať Uh, brankára s takou formou, ako je Takáč. No a už vidíme, že ako tretí brankár bol do nominácie zavolaný práve uh, brankár Bratislavského na Takáč. No a čo teda stále tak vyvoláva také otázky je, že aj napriek tomu, že super, že bol takač zavolaný, tak Grajf opäť nedostal nominačku. A to sú presne také tie vždycky hlasy, že dobre, že Takáč super, my sme potom volali a ja som veľmi teším, že je tam. No a potom, že čo taký Grajf, že možno, že aj presne aj tá prava obrana, ale aj ten brankársky post je na to, že jaká sa malá krajina, tak brutálne preťažený. No určite, ja som čítal dobré, dobré fórum, niekde na Facebooku bolo, kde písali, že jasné, že Grajv nepôjde do repre, pretože hrá v jednom týme s Valentom a oni sa dohodli, že nepôjdu ani jeden z nich. Kf, koľko je pravdy na tejto teórii kolektív, to nechám len ale na vás posúdiť, to kľudne potom nám hoďte do komentárov alebo do diemky. Ale hej, akože ja mám pocit, že my sme brankársky, sme také Nemecko, vieš, ale to všetko asi len brankársky, že... Vieš, aj ten Marek Rodak, koľko rokov v tej repre je, aj koľko má za sebou sezón, keď Fulhamu vychytal proste postup do Premier League, bla Slovensko, aj keď malo brankára z druhej ligy, z Hociakej, proste, tak vie, že stále je to úplne topka. Samozrejme, mali sme ešte to šťastie, že ten Heco naozaj sa držal v Premier League a chytal dokonca, veď bol hráčom Manchester United, takže tam s Randy bokom. No a mne je potom trošku ľuto, že ja, ja sa to, že keď máš tu zloženie brankárov na repre a pokiaľ sa držia aspoň v akej takej forme a chytajú, tak nechceš Obieť, pretože tí ostatní hráči, dvojka, trojka brankárska, pozná tú svoju pozíciu, pozná tú repre, pozná ten priestor, je s tým hráčom lepšie pracovať, ľahšie podľa mňa. Len potom to trpí na tom, že mne napríklad chyba celkom tak tak v nominácii aj Fruval Tomáš. Proste naozaj ch ch chopil sa, chytil sa v Českej najvyššej lige, majú za sebou prvú výhru, teraz, takže len to je to, že brankári sú vieš, vekovo kvazi neobmedzení a vieš, Heňo Ravas tak samozrejme veď predvádza dobrý výkony v Poľsku, je to úplne pochopiteľné, že tam ten svoj priestor dostáva. Teraz teda Dominik Takáč, no tak uvidíme, že či to bude iba o lavičke, alebo či, že či to bude hierarchicky, že bude chytať Marek Rodak, alebo bude ich možno dostane domino príležitosť, to ešte nemôžeme vedieť. Bude to veľmi zaujímavé, no. Ale hej, je to také, že, nie, že tiež nie som z toho, že smutný, len samozrejme držím palce týmový Hranicovi, kokos, veď je to pecka a vôbec to je to skôr, ja skôr apelujem na repre, na to vedenie, že ešte aj kalzona tak povie, tak proste vie sa, hej, nejak také verejné tajomstvo je to, že tí hráči ako Kmeďkovači, Ktomič proste čakajú roky na tú príležitosť, naozaj podvár dobré výkony, pre, poprestupovali do klubov, kde sa im darí, alebo kde sa im darilo predtým. Čiže za mňa, ja som čakal trošku iný, ale to, že oni sa mu nehodia do koncepcie, tak to už zase my ovplyvníme. meno. Dobre, a nadhodím ešte jedno meno, ktoré ja musím povedať, že som prekvapený, že nebol zavolaný a trošku mi tam chýba. Možno aj poviem, že na úkor ktorého hráča by som ho tam hodil a je to Matej Trusa do útoku, lebo keď si zoberieš, že že stále sa nejak tak bazíruje na tom, aby sa brali e, efektívni útočníci z našej ligy, tak si povedzme, že on je aktuálne tretí najlepší strelec z našej ligy s 5 gólmi, celkom má 5 plus 2, je mladý, má 23, no a ide mu to, sype mu to tú, túto sezónu, čiže ja som nejak tak čakal, že tento zraz bude ten, kedy bude zavolaný, no ale ostali iba teda na zozname náhradníkov. Hej, tam akože sa špekovalo hľadom osoby futbalovej, teda Matia Trusu Maxima je to, že sa v lige nevedel presadiť proti týmom, ktoré sú papierovo rovnako respektíve sú z tej vyššej šestky. Takže to je jediné. No, tam, vieš, ja dlhodobo som taký akože... Dlhodobo prezentujem svoje neplné prekvapenie nad to ofenzívnym zložením našej repre, lebo veľmi veľa krát mi tam chýbajú hráči, ktorí možno majú ten daný moment, majú naozaj skvelú formu a možno by ju vedeli aj do repre. Mladí hráči, ktorých tiež by mohol vyskúšať Francesco, ale ne, ne, nedochádza k tomu a naozaj sa tam stále držia tí istí hráči a e, potom mi to príde, že to je také len, aby náhodou sa to nejakým spôsobom nedokáfrao, tak to nechajme tak, ale... Neviem, ja si myslím, že na tom práve, že tá práva obrana je pre... Je tam veľa, je tam veľa hráčov, brankárov tiež, ale ten útok podľa mňa by si zaslúžil, alebo teda mohol by mať oveľa väčší refresh, lebo hráčov na to máme, priestor na to je, len, vieš, v Taliansku sa neutočí, v Taliansku sa len bráni, takže to sa neskúša. Ja, no tak sme si dali tú našu nomináciu a reprezentáciu, to je taký náš chlieb, chlieb náš každodenný, alebo taký nominačný. A ja stále je to náš názor a ja verím, že vy máte ďalší, takže hej, ak máte iný alebo sa chcete aj s nami podeliť o ten váš názor, tak budeme radi, keď nám napíšete. A máš, Timo, ešte nejakú, povedzme napríklad, že corgon desinu? Ježiš, uh, mám naozaj corgon desiatku, to musím povedať, že som uh, ani nemusel dlho hľadať, respektíve ani mi to absolútne nejakým spôsobom netrvalo, nezabralo žiadne čas, pretože keď som sa zobudil alebo to bolo už včera, ale každopádne už si nepamätám, bolo to dnes, myslím, kedy, sa to, kedy to obehlo minimálne internet, že na dedinskom futbale dal opity fanúšik delegatovi k hlave Pištoľ v Gbelanoch, teda v širšom centre kvázi nejakým spôsobom uh, západného Slovenska pri Žiline, teda ak hovorím správne, ak nie, tak ma prosím a zopravte, ale toto, že dal opity fanúšik delegatovi, akože dobre, teraz to vyzne trošku možno z mojich húst že akože dosť tak nepekne, alebo teda z mojich hus tak možno nepresne, ale ja viem, že sme v minulom epizóde nemali najlepšie slova na delegátov, ale aby sme, aby niekto vyťahol, čo vyťahol, zobral na športovisko, že idem na futbal, tak čo, šal mám, peniaze mám, lebo u mňa sa to vylúčuje, ja už mám šal a nemám peniaze, vďaka tebe, takže ďakujem pekne, ale hovorím, že vieš, a potom, no a zbraň beriem, a že kokos, že to je taký extrém, ktorý sa udeje tak, že reálne ideš po svete, že sa udeje niekde v Kolumbii v 3. lige, niekde kokos v Ghane v 5. lige a potom na Slovensku, že to je, to je to, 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 akože, to je vieš, to dnes obehlo to internet jak sranda, ale za mňa to vôbec sranda není, pretože to, je to extrémne vážna vec a keď si to ľudia čítajú a sa to zdieľa a sa to zdieľa s že haha, alebo že nie haha, tak za mňa je to extrémny fail a ja len dúfam, že sa nič také neprenese do športu, aby sa teraz, aby také správy kolovali po našom internete, lebo kokos akože... Uf. Ale presne tak, že akokoľvek bizarne to môže znieť, tak si predstav tú situáciu, že ako to reálne muselo vyzerať, keď on bol proste pripity, opity a toto tam fakt, že vyťahol tam zbraň. Uh, to sú fakt, že zilomriavky a keď cítiš, že sa to deje proste na Slovensku, ak si povedal, že možno čakáš to v hociakých iných kultúrach, ale my sa to snažíme hrať na nejaký futbalovo zorientovaný štát, kultúru a národ a potom fakt, že takéto informácie ti prebehnú Facebookami a Instagramami, tak toto to bola fakt, že silná káva. Je to tak, je to tak, no a uh... Chcem apelovať na všetkých poslucháčov a futbalových nadšencov, že chodte si ožiť futbal v dobrej viere, s dobrou náladou. Ja viem, že k denníckému futbalu tie nadávky patria. Ak potrebujete sa vyventilovať v tomto štýle, tak... Skúste možno si zabehať, alebo aj neviem, urobiť niečo také, čím, čím neurazíte nikoho iného. A s touto kvázi nejakou motivačnou, naučnou frázou sa ja asi pre, pre tento, túto epizódu asi aj môžem rozlučiť pomaličky, lebo pozerám, že čas sme zase naplnili viac než, ježiš, úplne nadherne. Takže ja vám chcem veľmi pekne poďakovať kolektívu, že nás počúvate, že nás posúvate, počúvate, a že ste s nami, lebo sme s vami, ako sa hovorí v Slovenskom národnom divadle. Takže pekný zvyšok dňa aj týždňa. Ahoj. No tak, ak sme v podstate nemali o čom, tak sme nakoniec dali o všetkom, ale ja mám veľmi rád takéto myšmaž epizódky, kde sa vieme porozprávať o tom, čo, z nás, čo, alebo čo v nás zanechal ten uplynulý týždeň a víkend. Takže ja sa veľmi teším, teším sa aj z toho, že vy ste nás dopočúvali a že ste dopočúvali epizódku 97. Budúci týždeň opäť pondelok sme tu zas. Budeme sa tešiť, verím, že sa budete tešiť aj vy. A kamaráti, majte krásny deň, krásny týždeň a dovidenia, dopočutia a na zdravie.